Dobrý deň, ja vás srdečne tu vítam. Máme možnosť stretnúť sa s Petrom, ktorý je svojím spôsobom absolútnou výnimkou medzi bretariánmi, patrí k bretariánom alebo pranikom, ktorí vo svete reprezentujú akúsi vrcholovú úroveň. To je moje pozorovanie z hľadiska analýzy videí a materiálov, ktoré som preštudoval o snad stovke bretariánov, a môžem skonštatovať, že Peter svojím ponímaním tejto formy alebo tohto spôsobu života jednoznačne patrí k tým najpozoruhodnejším. Takže odovzdávam slovo. Vítam ho medzi nami. Ďakujem pekne, pán Migalanovi. Rád by som vás teda privítal na dnešnej besede. Sa dozvedieť niečo o doplnkoch výživy a ich kombinácii, práve ktoré majú dosť veľký význam aj v tom, že človek v procese prípravy na prechod na pranickú výživu dokáže harmonizovať aj to svoje fyzické telo, znižovaním teda množstva stravy, ale vhodným doplňaním vlastne minerálov, vitamínov, stopových prvkov. S cieľom dosiahnuť napríklad možnosť vyživovať sa bez fyzickej stravy, bez príjmu fyzickej stravy, ale ako zvládať bežné každodenné situácie v živote a posúvať svoje schopnosti ďalej. Objavíte, že naozaj to funguje v tom živote, že ten vzorec tam je, ten systém, a keď dosiahnete tú spokojnosť a šťastie, vyrovnanú sa harmóniu, ovládanie tých štyroch tiel, tak je to jednoduché sa dostať ku tej pranickej výžive. Vakandanka, velký duchu, prosím, očistí mé tělo, ducha i duši od všech energií, které přišly k mému tělu, duchu i duši ve všech časech, prostorách a dimenzích mého bytí a odveď je tam, kam patří, do světla. Jsem světlo a světlom zůstávám. Je dobre si aj uvedomiť, že aj takýto hnev aj práve v tej situácii, keď bola tam závislá, ono je to vlastne len prezlečený strach.